akciu, projekt na trati, ktorý vlastne je združenie detí postihnutých autizmom. Takže vlastne touto akciou podporujeme tento projekt, ktorý sa takisto dá podporiť SMS správou, ktorá je bezplatná na internete. A zároveň dnes krv ide jednému nášmu takému fanúškovi, to nazveme, takže vlastne krvná skupina A plus vlastne z dnešného darovania pôjde tomuto človeku. A prejdem na vec, aby tu nečakali toto. Máme tu zásadný hosti, takže privítam futbalistov Spartaka Trnava, ktorí prišli podporiť túto našu akciu. Takže povedom Matúš Turňák, sa páči. Kubo Imas. A navrátilec Marek Janečka. Ďakujem.
do konca bojuje. Bitka posledná je dávno skončená a my pri sebe Sparta hrdo a pevne. Trnava ole, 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 ole. Trnava ole, Trnava ole, ole. Trnava ole, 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 ole. Trnava ole, Trnava ole, ole. To ti silu dá, aj dušu zapredá, kto za tebu je a do konca bojuje. Sparta, girl.